Vkladanie fotiek do strán je najčastejšie používaná funkcia v CV fotoknihe. Ukážeme si základné a dôležité funkcie nevyhnutné pre prácu. Vloženie fotografie je jednoduché a rýchle. Presunte sa do galérie vašich fotografií, kliknite na fotku, uchopte ľavým tlačidlom myši a presunte ju do pripravenej šablóny na pracovnej ploche. Aby ste fotku správne vložili, musí sa šablóna na okraji zvýrazniť žltou farbou s červenými bodmi. Uvoľnite tlačidlo na myši a fotka sa vloží. Takto pridáte aj ďalšie fotky. Teraz si nastavíme fotografiu na stránke. Čo treba spraviť? Kliknite na ňu myšou. Teraz uchopte niektorý z červených bodov a potiahnite za smerom šípky. Tým fotografiu zmenšite, orežete, prípadne otočíte, posuniete a prostredným scrollovacím tlačidlom na myši, keď ste takto nastavení na fotke, môžete ju priblížiť alebo oddialiť. Keď ju máte takto priblíženú, tak ju môžete uchopením myši vnútri v šablone presunúť. Fotografie môžete medzi sebou aj vymeniť, nemusíte ich mazať a znova vkladať na stránku. Stačí kliknúť na konkrétnu fotografiu, uchopiť ju ľavým tlačidlom myši a presunúť na fotografiu, s ktorou chcete zameniť. Výmenu vám zobrazí takýto symbol dvojitej šípky. Stačí tlačidlo na myši uvoľniť a fotky sa zamenia. Malý tip na záver. Kliknite na fotografiu a stlačte klávesu medzerník. Fotka zmenila svoje nastavenie, veľkosť a umiestnenie. Teraz stlačte medzerník viac razy. Program má takto prednastavený niekoľko šablón, ktoré vám program automaticky nastaví, keď stlačíte klávesu medzerník. Na záver, nezabudnite si svoju CV fotoknihu uložiť.